Ahoj, my jsme Vanilla Robotics a my vyrábíme autonomní roboty a autonomní systémy. Začali jsme asi tak 3-4 roky dozadu s tým, že vlastne bol to hobby projekt, väčšinou cez víkendy. A tento hobby projekt vlastne chceli sme preklopiť na niečo ako startup. Pomohlo nám to tým, že sme sa nalazili do Prušalabu. A Prušalab nám vlastne pomohol k tomu, aby sme vlastne ten hobby projekt premiestnili na konečný prototyp. A s tým sa vlastne pohli ďalej, vyvíjali ten projekt a skúšali vyvíjať ako vlastný startup. Jednak máme jednu prácu, ktorú vlastne robíme ako keby developerský tým máme za sebou. Máme tam asi 17 chalanov, ale popri tom vlastne cez deň sme si povedali, že venujeme ten čas, ktorý sme vlastne venovali normálne nejakému vývoju, tak sme prehodili celý vývoj vlastne na vývoj tejto platformy a autonómnych systémov. Takže cez deň vyvíjame našu vanilu a večer sa venujeme projektom, ktorý nám to zaplatia. Používali sme prvé tlačiarne, ktoré tlačiarne používali stále na akékoľvek prototypovanie. Boli sme na newsletteri, tam prišla vlastne ohláška o akcelerátoru. A vlastne všetko sme si neboli istí, či to je vlastne ten správny pohyb, pretože v nejaký moment sme chceli z toho urobiť startup, ale nejako sa potrebujeme odraziť. A práve ten hobby do toho nejakého reálneho komerčného sveta nám pomohol vlastne ten akcelerátor. Nahlasili sme sa na tom, že som vlastne zatiahol Honzu tak nejako akoby na silu do toho, že ani o tom nevedel. Takže Honza bol nakoniec rád a nastúpili sme vlastne niekedy v marci. V akcelerátore sme boli viac ako 6 mesiacov. A za tú dobu vlastne sa to hodne zmenilo, pretože do toho akcelerátora sme vstúpili s tým, že sme chceli robiť delivery robota. To bolo vlastne to najťažšie, čo sme mohli urobiť, pretože je to pohyb po chodníku, je to vlastne malá platforma, ktorá by mala schopná doniesť jedlo, pizzu, burger, čokoľvek tomu koncovému užívateľovi. Ale práve na tom chodníku je strašne veľa nevyspytateľných vecí, ktoré ťa tam ako keby čakajú. Ale tým, že to bolo to najťažšie riešenie, to nám pomohlo vlastne vybudovať nielen tú platformu, ale overiť si vlastne aj ten systém autonomie a pohyb vlastne priamo po Prušu areáli. Vlastne potom sme pivotovali a teraz tie pivoty vlastne sú trochu iné. Áno, teď sa vlastne dostávame do skladu a do výrobních hal, pretože tam vlastne to naše riešenie už technologicky splňuje všechny ty požadavky, co potrebujeme. A je tam otevřenější cesta k prvním zákazníkům. Takže teďka už jedeme 3 piloty s poměrně velkýma firmama, kde zkoušíme právě to naše doručovací vozítko, nebude doručovat burgery nebo pivo, bude doručovat třeba šroubky. Když jsme tam začínali vlastně, tak mali jsme strašně malé zkušenosti například s CNZčkom, s hliníkom alebo s obrevaným kovou, ale aj nějaké mechanické věci, například odpružení karoserie, navrhnutí priamo váhy. V tomto sme našli vlastne Prušalabe ľudí, ktorí nám vlastne pomohli. A bolo to vlastne vytvorenie úplne systému od začiatku. Čiže Fusion prototyp, CAD, návrh. A vlastne bolo to úplne od základného modelu až po koncový ako keby základný systém, ktorý vlastne bežal. Pretože sme to iterovali niekoľkokrát, že tie platformy máme minimálne 2 alebo 3, ktoré vlastne používame. A Prusa vlastne tým, že má k dispozícii nielen CNCčko, ale napríklad laser alebo router, nám vlastne hodne pomohlo vytvoriť aspoň tú základnú schému alebo ten základný prototyp, ktorý sme ďalej ako keby iterovali. Vlastne celú nápravu, ale i další veci sme řešili 3D tiskem. A šli sme práve tou metodou ve Fusionu navrhnúť, vyskúšať, co sa rozbilo, navrhnúť znova, vytisknúť a takto sme šli dál. Takže výrazně nám to pomohlo. I to, že bylo k dispozici třeba najednou 10 nebo 20 tiskáren, když jsme si tiskli karoserii a sami bychom to doma tiskli měsíc a tady jsme to tiskli třeba pár dní. Takže to byla obrovská pomoc. A ten výsledný produkt vlastně nebyl z toho FDM-ka, ale například jsme robili či už tepelné, alebo z hliníku obrábaně, ale pomohlo nám to minimálně otestovat, vlastně, ako se bude správat ta součástka v tom modeli. Využijeme náš developerský tým, tých 17 chalanov. Teraz nastupujú dva chalani, ktorí budú ako keby internisti, ktorí nám pomáhajú do formy napríklad robiť nejaké karbonové infúziu alebo niektoré obrábanie kovov alebo nejaké ďalšie súčasky, ktoré tam potrebujeme urobiť. Máme niekoho práve na obrábanie kovov, máme potom programátorov vlastných, ktorí sa vlastne vyvíjajú nielen tú hardwareovú časť, ale aj tú aplikačnú časť. A potom sú tam rôzne ako keby low-level programming taktiež, či už bridge na túto veľkú platformu, alebo nejaký canvas komunikácie,
alebo priamo ešte zlepšovanie tej malé platformy. Takže pohybuje sa tam minimálne 5-6 ľudí stále ako keby okolo tej platformy. Tie priestory sú celkom zaujímavé, pretože sme dostali tip práve od Gaby, od Pršalabu. Takže bolo to vlastne ako keby bývalá teplárna, ktorá bola v katastrofálnom stave. To sme museli trochu ako dať nejako do poriadku. Ale potrebovali sme minimálny priestor, kde môžeme vlastne striekať niektoré súčiastky. Ale taktiež potrebujeme nejaké miesto, kde vlastne môže sa ten model voľne pohybovať, kde vlastne môžeme si otestovať ako keby v hale, tak pohyb po tom menšom priestore, vyhýbanie s tým prekážkám a robenie vlastne ako keby nejakých trajektórií v rámci toho objektu. Ale taktiež máme tam aj počítače, máme tam vlastne ako keby aj to nejaké vývojové stredisko a taktiež miesto, kde ľudia môžu prísť, pozrieť sa vlastne, čo robíme a vidieť vlastne, kam to sleduje ten projekt. Teďka spolupracujeme na pilotních projektech s třema firmama. Jedna z nich je integrátor těchto z těch automatizovaných a autonomních systémů do velkých skladů a výrob, to včetně Automotive. Máme tam firmu, která je celosvětová a tam máme pilot v její české pobočce, že my jsme právě rozváželi díly po jejím skladu a výrobě. A máme tam pak ještě třetí firmu, to je čistě česká, ale má obrovitánský areál, nebo pro nás obrovitánský, je to kilometr krát kilometr, a tam taky budeme rozvážet nějaké vzorky. A všechno jsou to vlastně ty první testovací provozy, ale pro nás je zajímavý, že ta rychlost nasazení je tam teďka v řádech měsíců. A tím pádem můžeme si udělat nějaký proof of concept a na tom pak nabalovat další zákazníky. Vlastně finální goal je ukázat, jak se to vozidlo bude pohybovat a ten zákazník vlastně v končném důsledku by měl vlastně dostat jednoduchý tablet, kde si on se vlastně odjazdí ten areál, vytvorí si mapu, zadefinuje si presne body, chce ísť za do B a to vozidlo sa vlastne akoby autonómne hýbe. Je teraz vlastne hrozne sa potkávame s tým, že je nedostatok ľudí a sú tam ľudia, ktorí vlastne sa pohybujú iba čisto z A do bodu B. Takže títo ľudia môžu robiť činnosť, ktorá je oveľa efektívnejšia pre tú firmu a nahradiť práve tú opakovanú činnosť s týmito vozidkami, s tým, že to bude jednoducho použiť cez tú aplikáciu. Spolupracujeme s ČVUT dopravní v Děčíně a ta nám vlastně dohodla i jednu z těch spoluprací, ale vlastně nám pomáhá i víc zapojit se třeba do dění, který je v Ústeckém kraji, který je v tomhle hodně inovativní a progresivní, takže tam jsme hodně v kontaktu a řešíme s nima především tu interakci člověka s těma autonomníma vozítkama, že jak to spolu může koexistovat a jak to spolu bude nějak reagovat. Jo, napojili jsme se ale na Světové univerzity s tím, že vlastně jsme vyvíjali ten systém na základě jako keby automotive průmyslu. Takže by sme chceli buď sa stil skalovať, tak používame systém napríklad, ktorý je ako Open Planner a na tom pracuje napríklad Japonská univerzita. Takže máme kontakty aj s Japonskou univerzitou, kde nám vlastne pomáhali debugovať určitý súčiastky alebo pomáhať pri tom vývoji a ako by sa vlastne mal správať minimálne na tom menšom pohybe alebo v tom areáli alebo uzatvorených nejakých priestoroch. Tým, že som už ako spomenul, že ten systém je ako automotive grade systém, ktorý by sme chceli ako v budúcnosti aj certifikovať, dokážeme sa vlastne posunúť s systémom aj na iné platformy. Tu vlastne vidíme túto väčšiu platformu, ktorá vlastne funguje ako Canvas, má vlastne natočenie všetkých 4 kolies, každé koleso vlastne má nezávislý hub motor a nezávislé otáčanie, ale dokážeme vlastne z tohto vytvoriť ako keby autonómnu platformu, rovnako ako tú malú platformu. Myšlenka toho, že vlastne skúsiť ukázať koncept, kde vlastne by to slúžil ako robotaxi, takže by sme namiesto toho, aby to bolo len v tých industriálnych zónach, použili to vlastne aj v nejakých verejných zónach. Máme tam vlastne dohodu, kde by sme chceli pohybať napríklad v zoo, kde vlastne ten človek si nasadne do toho taxika, bude tam mať nejaký jednoduchý tablet, povie si, že chce ísť ku opičkám a automaticky ho zavezie ku opičkám za to vozidlo. Pretože ten systém je už oveľa náročnejší, s tým, že tá platforma už váži nejakých, bude vážiť okolo 800 kg. Tie bezpečnostné systémy sú naše ako prvoradé, takže tam hodne veľa testovania. Môžete ho sledovať priamo na Instagrame pod Vanilla Robotics alebo priamo Honzo vedie LinkedIn, takže na LinkedIn dáme sa tam nejaké updaty, čomu sa venujeme. Snažíme sa pravda, že robiť aj nejaké články, takže sú tam aj nejaké PR a väčšinou to boli články priamo od Prušu, ktoré vlastne pomohli dostať sa ku týmto zaujímavým kontaktom. A vlastne nad tým, že sme tam skončili, tak dostali sme pomerne veľký ako PR package, kde vlastne sme nielen ako oznámili, čo robíme, kam smerujeme, ale tí ľudia vlastne z tých článkov prichádzali k nám späť a mali sme plno zaujímavých z tých stretnutí. Boli to napríklad
ľudia, ktorí chceli napríklad riešiť autonómiu, či už pre čistenie, nejaké čistenie hál, navigáciu v nejakých priestoroch, security, zóny. A vlastne sú to startupy, alebo sú to vlastne zóny, ktoré by sme chceli rozvíjať ďalej a tie štipiloty verovať tým smerom ako keby do budúcna.